potom som im napísal, že but we are boring as fuck. Pre ako markeťakov fun fact, akože pobočka není len pobočka, to je billboard. Akože veľký a efektívny. Konkrétne, tak sa spýtal, že keď to zajtra zatvoríme, tak komu to bude chýbať. Remote kultúra, jo? Akože ja som není úplne ako zastancom ako home officeov. Mám pocit, že okolo toho robíme ako relatívne veľkú paniku zrazu, že akože Gen Z je totálne nejak ako iná, no, tak ako aj my sme začali, ako ja už som nečítal doma proste takto so založenými nohami. Marketing v souvislostech. Vítejte u dalšího dílu podcastu Marketing v souvislostech. Dneska se budeme bavit s Martinem Komorou, CEO Vivantisu. Martin Komora je zkušený marketér a manažer s víc než 20letou praxí v oblasti marketingu, e-commerce a budování značek. Během svojí kariéry zastával pozice marketingového ředitele ve společnostech Mall Group, později Allegro, Zoot, STRV, O2 nebo ve skupině Mafra. Díky tomu získal unikátní zkušenosti z prostředí startupů, technologických firm, médií, korporací i e-commerce. Od roku 2024 stojí v čele společnosti Vivantis jako její generální ředitel. Pod jeho vedením firma prochází největší transformací ve své historii. Nově se profiluje jako beauty specialista, prošla rebrandingem, změnou strategie i vizuální identity a zaměřuje se na budování silnějších vztahů se zákazníky napříč 4 evropskými trhy. Ahoj Martine. Ahoj Vojto. Vítám tě v podcastu Marketing v souvislostech. Na úvod bych se tě chtěl zeptat, co jsi viděl buď teď nebo dřív zajímavého marketingu, ať už v Čechách nebo v zahraničí, nějaký třeba kampaně nebo tak. To hneď ideme takto na to. Tak v prvom rade díky za pozvanie. A čo ma zaujalo v marketingu teraz alebo v minulosti? Ja strašne rád spomínam, aj keď vlastne sa o tom rozprávame s kolegami a hlavne teda s mladšími kolegami, že teda ako, aké sú tie princípy a podľa čoho sa rozhodovať a tak. Tak ja strašne rád spomínam, a teda už budem znieť ako starý človek, ale strašne rád spomínam na kampaň, ktorá vlastne akoby pre mňa dosť ako zmenila v rámci uvažovania nad marketingom. A vlastne ako sa tomu vždycky tak nejak vraciam len kvôli tomu, aby som si vlastne ako povedal, že či už sme sa neodchylili moc od tej pôvodnej podstaty a od takých tých úplne základných pravidiel. A to bola Sony Bravia reklama s takými tými ako miliónami guličiek farebnými, ktoré pustili dole v San Francisco, natočili to a bola to vlastne akoby strašne jednoduchá kampaň, ale to je ako, na konci je to jednoduché, ale celý ten proces určite ako nebol. Produkcia ťažká, existuje k tomu strašne veľa takých tých behind the scenes. A keď to niekoho zaujíma, tak to je fakt akože dobrá aj akože filmarina, ale aj to celý ten proces, ten kreatívny predtým. A vlastne aj ten proces toho, prečo to takto urobili, je strašne zaujímavý. A prečo to hovorím, je to, že mne príde, že mňa už dneska ako nebavia tie krátke formáty. Že ma nebavia vlastne to, že zoberiem teraz akože nejaký, len aby sme vytvorili nejaký obsah, ale máme zvládnuť túto distribúciu, že teda ako vieme, že koľko jakých ako rámčekov a rôznych formátov potrebujeme ako vyprodukovať a trochu sa ako zabúda na ten core toho vlastne ako toho marketingu. Presne tak. No a pri tom to sa nezmenilo. Tie ako princípy, na ktorých ako stojí tá úspešná ako komunikácia a predtým ako vlastne ako celý ten marketing, tak ako tie sa nezmenili. Zmenili sa distribúcia toho obsahu a tomu sa to musí trochu akože viacej prispôsobovať. A to v tých krátkych formátoch ako vždycky nejde proste. No. A pokiaľ predtým nie sú niektoré formáty, ktoré to dokážu ako obsiahnuť trochu viacej, ale znova, akože nemusí to byť nejak ako komplikované. Jo? Proste mám Insight televíziu, ktorá má ako dovtedy nevídaný počet farieb a namiesto toho, aby som uvažoval nad tým, jak tam napísať proste ako rôzne technické parametre a vysvetľoval to tomu zákazníkovi, tak proste pustím kuličky dole San Franciscom
vytiahnem a dramatizujem tento krásny insight. Takže viem si predstaviť, že v dnešnej dobe by som toto dokázal urobiť aj do krátkych formátov. A stále by to bolo ako veľmi úspešné. Že? Že by som, že čo ma zaujalo na poslednú dobu, to bola to dosť dlhá odpoveď na takú krátku otázku, ale čo ma zaujalo je napríklad ako to, že sa odkláňame od toho, od tej podstaty a viacej sa sústreďujeme ako na to, ako na frekvenciu, distribúciu a tak ďalej, namiesto toho, aby sme sa sústredili na to, čo je ako naozaj podstatné. Dobrý point. Díky, že jsi dorazil, protože mě vlastně zaujal ten tvůj přechod, že jsi dlouhodobý marketér, který vlastně prošel spoustu pozicema CMOs, ale ta tvoje poslední výzva vlastně, kde seš teď, tak je vlastně CEO Vivantis, takže trošku jiná role, že jo? A mě by právě zajímalo, proč jsi do toho šel, co vlastně bylo za tou výzvou, co tě vlastně jako zajímalo na tom se posunout z té role CMO do té role CEO. A čo ma na tom zaujalo? No, ja som vždycky, keď som prišiel do nejakej práce a keď som začínal pracovať, tak som začínal v kreatíve v agentúrach. Pretože to bol môj sen. No, to som ako, keď som bol malý, tak ja som nepozeral ako film, ja som pozeral reklamy. A mal som to tak zidealizované, že vlastne to je to, čo chcem robiť. Večer reklam. Áno, presne. Že to je to, čo chcem robiť, tam som videl proste tých ako, že mi to prišlo strašne ako fascinujúce, zábavné, filmová industria, celá vlastne akoby ten kreatívny proces a tak ďalej. No, začal som to robiť a po pár ako rokoch som zistil, že to ale není ako tam, kde sa to deje. Takže ten môj ako dopad na to, jak to vlastne ako, čo sa vyberie ako insight, jak sa napíše brief, čo sa, aká je tá stratégia, tak to sa nedieje v tej kreatíve. Akoby u nás ešte v Amerike, ako v niektorých agentúrach možno, ale ako u nás vlastne ako ste hodne v tej ako exekutívnej ako časti tej role. A není to to, čo som si ja vysníval, takže som postupne vždycky hľadal ten moment, kde mám väčší dopad. Že môžem robiť ako väčšie rozhodnutie, to, čo poviem, tak to má väčší dopad na to vlastne, alebo to, čo vymyslím, to, čo vybrainstormujem s kolegami, tak má väčší dopad na to, jak to vlastne ako vo výsledku vypadá a tým pádom aj, že čo vlastne akoby, jak to vplyvní toho zákazníka na konci, keď sa bavíme akoby B2C alebo consumer business. No a tak som postupne ako vždycky zisťoval, že dobre, tak ako bol som v tej kreatíve, som si išiel na projektový management, accounting a tak ďalej, kde som ako zistil, že to zase ako není úplne ako tam. Ale už to bolo trošku bližšie, tak som zistil, že OK, tak asi budem musieť ísť na stranu klienta, tak som išiel na stranu klienta na nejakú manažerskú pozíciu, tam som zistil, že to ešte to nejako není ono, tak som ako podarilo sa mi, vždycky ma to motivovalo vlastne ako sa pozrieť o ten ako level vyššie. No až som vlastne ako vystúpal na ten level akoby v rámci Vivantisu, na ten level ako CEO, pretože vlastne ako ten dopad, ktorý môže mať dneska, je zase ako širší a väčší. A ty jsi tam přišel, že jo, z rolí nějaký jako transformace, která byla potřeba pro tu společnost udělat. Jak vlastně, kde to bylo předtím a jak nad tím dneska smýšlíte vlastně? Kde dneska ten Vivantis je? Co by měl v těch lidech jako vzbuzovat za pocit? A popišme si celou tu transformaci, vlastně čím jste teď prošli. Je to tak cca rok, ne? Co vedete tu transformaci a co se vlastně odehrálo a co je tím jako cílem? Když se do toho šlo? No, na začiatku bola taká ako otázka, ktorú som dostal od akcionárov, keď sme sa o tom rozprávali, ja som o tom hovoril už ako v niekoľkých médiách, takže neviem, že či to bude zaujímavé, ale musím to povedať, aby som odpovedal na tú tvoju otázku. Takže akože na začiatku bola otázka, že mňa strašne bavila tá otázka, pretože oni sa nepýtali hneď prioritne na začiatku, že akože, že kam posunieš ten Vivantis, tak, že koľko bude robiť ako tržieb a EBITu a tak ďalej. Ale spýtal sa ma vlastne akoby Robert Chmeláš, čo je zastupca akcionárov u nás Rockaway konkrétne, tak sa spýtal, že keď to zajtra zatvoríme, tak komu to bude chýbať. Hej. A to
to je ako, mňa to baví kvôli tomu, že to je typický otázka, ktorú, akože to není output, to není to, čo z toho vidím finančne potom, ale to je to cieľi proste na to, čo musím robiť na to, aby ten biznis dával nejaký zmysel, prinášal hodnotu a z tej hodnoty potom môže byť potom aj tá akože pre zákazníkov a z toho môže byť potom tá hodnota aj pre vlastníkov, akcionárov alebo a tak ďalej. Takže to stálo za tým rozhodnutím, že musíme urobiť ako nejakú transformáciu, pretože tá pozícia toho Ivantisu bola vlastne rovnaká ako mnohých ďalších ako predajcov, retailistov, e-commerce subjektov v Čechách, na Slovensku a kdekoľvek v Európe alebo kdekoľvek inde. Pretože sa nachádzal v takej pozícii, a to rozdeľujem na také dva buckety alebo dva ako skupiny. Jedna sú product providers a druhý sú nejaký, voláme to ako lifestyle brand, ale v zásade je to značka, ktorá dokáže vlastne robiť tú svoju prácu a propozíciu a celú tú vlastne akoby organizovať sa tak, aby sa k nemu ten zákazník vrátil aj sám. Že nemusíš každú tú jednu transakciu nakúpiť na Google. Alebo niekde z nejakého iného zdroja. A Vivantis bol v tej pozícii, kde sa spoliehal vlastne ako hlavne na ten platený trafik. A jeho závislosť na platenom zdrojoch plateného trafiku bola ako obrovská. Znova, nie je to nič výnimočné. Ako prešiel som si niekoľkými subjektami a videl som to mnohokrát a málo kedy sa to podarí. To nie je akože fakt ako jednoduché. A nehovorím to s tým, že to je ako nejaká že by som to myslel ako nejak špatne, ale proste... Byli tam ty opakovaný ako po tom nákupě? No... Tu bázi, jakože se tolik nedařilo jako vytěžovat, nebo... No, jakože ten zákazník, u ktorého si nedalo, jo, pretože ako 75-80% zákazníkov, ktorí tam nakúpili raz za posledných 12 mesiacov, tam nikdy nenakúpilo, nikdy inokedy, čo sa nevrátili. A takže ako by to bola donekonečná akvizícia drahá nových a nových transakcií. A to je to, čo vlastne akoby sme chceli zmeniť. A to len akoby odpoveda na tú otázku, komu to chýba. Tako nie, to nie je tá jediná odpoveď, ale akože, že má to tú linku, že komu to bude chýbať, keď to zajtra zatvoríme, no tak keď musím každú jednu transakciu nakúpiť, tak nikomu. No, 20% lidí. Pretože, presne tak, pretože no ani, no tak dobre, tak akože keď by tá frekvencia od toho zvyšku tých 20% bola 8 nákupov ročne alebo 16 nákupov ročne, tak poviem, že im to bude chýbať, ale to tak není. No a to je vlastne, no nebude to nikomu chýbať, pretože vlastne ako tá pozícia toho product providera vlastne vypadá tak, že keď si to predstavíš, tak máš nejakú cestu zákazníka a na tej ceste je nejaký bod, kedy ten zákazník prichádza k tebe vlastne z plateného kanálu na produktový detail napríklad. A to je ten moment, kedy vlastne Vivantis vstupoval do tej zákazníckej cesty. On nevstupoval na začiatku tých bodov, teda na začiatku tej zákazníckej cesty ako hodne. No ale keď sa deje to, keď vstupuješ do tohto bodu, tak v tom momente vlastne nesúťažíš ničím iným iba cenou. Pretože ten človek sa pozerá už dávno vie, ktorý produkt chce, už dávno vlastne ako vyskúšal ten produkt, už ho možno iba ako replenishuje, teda ako robí nejaký, ako, že hľadá už len, že kde by si ho nakúpil ako za nejakú dobrú cenu a tak ďalej. A pokiaľ vidí tých predajcov ako na tej karte, či už je to na Google, alebo na Heureke, alebo kdekoľvek inde, tak porovnáva cenu. V prípade, že akoby má aspoň ako takú dôveru, ako v ten, to, čo tam vidí, akoby u toho predajcu, a nie je to úplne fakt akože ako subjekt, ktorý vypadá na prvý pohľad ako sketchy, čo si myslím, že sa ani nedieje moc, pretože tie platformy sa snažia samozrejme ako voči tomu nejak ako chrániť. Tak v prípade, že mám túto kombináciu nejak akoby dobré, tak akože ten človek nakúpi, z nejakých pár percent nakúpi, celý ten trafik, ktorý ku vám príde, ako podľa toho, aký ste dobrí. Ale za 3 dní proste to ani vôbec netuší, u koho to nakúpil ten zákazník. Takže ako tam nemôžeme sa baviť o nejaké ako vzťahu, to, že vzťah je také ako trošku nadnesené slovo podľa mňa, pretože že ktorý zákazník potrebuje mať vzťah akože s niekým k tomu ako dával, ale keď to bereme akoby, že to potrebujeme nejak definovať, tak definujeme to ako nejaký vzťah, že to akože, že by som
mal mať nejaký dôvod sa vrátiť, ako keď na budúce budem mať potrebu nakúpiť v tej danej kategórii, že sa vrátim ako sem. OK. Když vlastně půjdu dál, tak prošli jste tady těma diskuzema a rozhodli jste se teda to repozicovat a zaměřit se vyloženě jako na generaci Z. Jak jste k tomu došli a vlastně co bylo tím procesem vlastně celým, jestli o tom se trošku povíme v nějakém detailu? Můžem. Protože je to hodně netradiční, že vlastně, když to vezmu, tak většinou se všichni snaží cílit jako někam doprostřed, že jo, aby se brali jako co největší ten úsek a ideálně jako cíle na všechny, že jo? Jo, tak to tohle... sú rôzne ako otázky, ale akože myslím si, že o tom sme tiež už ako hovorili relatívne veľa, môžeme sa toho aspoň trochu dotknúť, ale to, čo sa spýtal, to druhé, to je ako celkom vlastne ako iný angle, že vlastne ako každý sa snaží cieliť ako nejak tak, aby ako zasiahol čo najširšiu cieľovú skupinu. No a to úplne takto ako není, pretože čím ako širšiu skupinu sa snažím zasiahnuť, tak tým ako menej sa dokážem diferencovať. A tým menej dokážem byť ako on vlastne ako prichádzať ako s propozíciami, s identitami, s komunikáciou, takou, ktorá ako skutočne ako rezonuje s niekým. Pretože keď sa to snažím ako dať v širokej mase, tak ako to bude také trošku ako, že pre každého, ale vlastne pre nikoho. No ale to je ako super. Pretože ja sa ako práve tá efektivita v tom ako není o tom, že teraz ako sa snažím vyhovieť každému, ale je to o tom, že si vyberem dostatočne veľkú skupinu ľudí, ktorá je niečím charakteristická, ktorú vlastne ako dokážem nejakým spôsobom ako uchopiť tak, aby som im pripravil vlastne tú propozíciu, tú zákaznícku propozíciu, brand, komunikáciu, tak šitu na nich, že to začne, že extrémne rezonuje, že to začne ako robiť taký ako buzzing a tí ľudia mimo to, že teda ako s nimi to bude rezonovať, tak ako sa stanú advocates. A oni začnú vlastne ako vám pomáhať ešte ďalej akoby rozšíriť tú vašu komunikáciu. To znamená, že keď vytvorím niečo pre konkrétnu cieľovku, neznamená to, že u mňa nenakúpi ako staršia cieľová skupina. Čiže to je taký snowball. A čím lepšie urobíte to jadro toho snowballu, čím ako viacej ako explozívne, tak ako tým viacej, ako tým ďalej ako zasiahne. Takže to je jedna vec. Ešte ako napríklad ako v beauty to dáva ešte extrémne veľký zmysel. Konkrétne táto cieľovka, pretože jednak už dneska vlastne tá kategória 18 až 34, čo sú časť Gen Z a už tí, ktorí aspoň majú z nejakej časti môžu mať nejaký príjem, ale akože sú už v nejakým spôsobom category buyers plus teda young millennials, tak už dneska tvoria ako veľmi veľkú časť tých category buyers a do 10 rokov táto skupina ľudí sa posunie vlastne tam, kde to bude takmer 50% vlastne ako urobia spotreby v tej kategórii, čiže dôležité. A ešte to ako dáva zmysel v tej beauty kategórii aj tým, že aj ľudia zo starších cieľových skupín, oni ako sa chcú cítiť mladšie. Takže ako oni sa pozerajú tak na tú mladšiu cieľovku, že čo robia, čo je trendy a tak. A ako je im to celkom akože funguje to tak jako aspiratívne. A když předpokládám, to běží cca půl roku ta kampaň, nebo někde na jaře, ne? 9 mesiacov. Okay. My sme začínali v oktobri, čiže v říjnu minulý rok. Máte z toho nějaký výstupy, jak to třeba rezonuje právě v té Gen Z? Jestli to popíšeš trošku? Jo, tak pozeráme sa na nejaké výsledky tých kampaní. A my ešte dneska tým, že ja neodporúčam to úplne nikomu, ako hneď po launchi kampani, ako sa pozrieť na to za týždeň, že to je ako koľko, jak sa nám dvihla frekvencia od tejto cieľovej skupiny a tak ďalej, že to ako v tých číslach veľkých ako neuvidíte. Môžete sa pozerať ako na nejaké samozrejme indikácie, toho nejaké ako indikatívne metriky, ktoré sú ako na tej ceste k tej veľkej metrike. Takže pozeráme sa napríklad ako na kohorty, nejaké mesačné kohorty, pozeráme sa na frekvenciu nákupu,
ale znova u tých kohort nie akoby na tej veľkej celej báze, pretože tam sa to neprejaví za tak krátky čas. A pozeráme sa na to, s ktorou konkrétnou cieľovou skupinou vlastne akoby rezonuje, alebo teda akoby má najväčší uplift v rámci ako nejakých ako našich či už YouTubeových kampaní, kde si robíme brand lifty alebo brand tracking a tak ďalej. Takže tam na tých datách ako vidíme, že to je správny smer. Sú tam veci, ktoré určite potrebujeme ešte ako vylepšiť, doladiť a tak ďalej, ale je to ako za nás sa nám potvrdilo, že je to smer, ktorý vlastne dáva zmysel. Mě hodně zaujal ten vizuál, že je hodně takový jako netradiční, abych řekl, v České republice. Jste to, že ho dělali z zahraniční společností. A samozřejmě hned jsem tam měl tu asociaci třeba se Snapchatem a tak. Je to nějaký jako lehce záměr, nebo to spíš jako náhoda, že to mám tu asociaci, že to je takový jako hodně... Jo, vôbec akože Snapchat nám ako nepadol. to ne, ale keď by som popísal ten proces, tak my sme to teda robili so Snaskom, čo je ako jedna z, ako za mňa, jedna z najlepších ako vôbec svetových ako agentúr. V minulosti určite bola, neviem, jak sú na tom dneska, ako samozrejme podaril sa im ako krásny kúsok ako s Vivantisom, ale sú vlastne ako strašne šikovní a ja podľa toho, akože čo za prácu mali v minulosti, čiže na základe nejakého ako portfólia, ktoré som videl, ktoré som sledoval niekoľko rokov, alebo teda ako tak, jak sledujem ako výstupy rôznych ako agentúr a tak ďalej, tak som vedel, že to je približne ten rukopis, ktorý by som chcel, aby tomu niekto dal. Takže som proste ako oslovil tých ľudí stadiaľ a aby nám s tým pomohli. Poslal som im brief, poslal som im taký ako one-pager, ktorý popisoval tú našu situáciu a oni sa do neho strašne zamilovali, pretože ja neviem, či to môžem povedať, ale všetko môžem hovoriť. Asi. Určite žlutovať. Tak akože na začiatku som im popísal, akože aké tá veľkosť, asi tak, že ako to sú ľudia, ktorí robia Klarnu, Metu, Outligood a tak ďalej. Tak teraz ako by tam pristal nejaký ako Martin a hovorí, že my sme tu ako Vivantis nejaký, vôbec to nepoznajú tam. Že? Tak som to musel nejak predstaviť, že kto sme, čo sme, tak som mi povedal asi, ako máme veľkosť a tak. A hneď druhej vete som im ako popísal ten problém, že akože do akého bodu sme sa ako dostali a potom som im napísal, že but we are boring as fuck. Takže akože sme vedeli, že akože sme na jednej vlne, oni to pochopili, že čo vlastne ako potrebujeme spraviť. My sme potrebovali vlastne ako robiť tak distinktívnu komunikáciu, aby sme sa vymenili z tej šedí. A myslím si, že sa im to podarilo. No. Ono vlastně na to navazují i potom ten obchod, nebo máte asi, jsem koukal 3 pobočky, je to tak? A z toho teď je nějaká ta na Chodově vlastně takový ten pilot toho nějakého nového směru. Jo. A to mě teda zaujalo, jsem tam měl až asociaci k tomu, že jako jdu do cukrárny nebo tak. To je dobré. To je dobře, no. To je super. Tak by mě zajímalo, že chutilo. Tak by mě zajímalo i na tohle třeba reakce a jestli to třeba není přepálený zase pro nějakou, chápu, že cílovka Gen Z, ale jestli se stává, že i třeba starší lidi, kteří tam chodí, tak je to jako baví a podobně, jestli k tomu máte třeba nějaký výstupy. Jo, tak pozeráme sa na to, jak kto tam chodí. A není to iba Gen Z. Ale no, to má tiež niekoľko ako rozmerov. V prvom rade, ako, áno, je to to, čo sme otvorili na Chodove, my to voláme ako laboratór. V zásade, zatiaľ je to naozaj akoby pilot, kde sa chceme akoby naučiť, ako ten retail robiť, ako Vivantis nevie robiť retail, a teda nevedel. No. A tie pobočky, ktoré sme mali otvorené predtým, slúžili ako výdajne. Yeah. Čiže ako, síce sa tam dal kúpiť tovar, ale ako nebol tam v zásade, ako bolo tam veľmi obmedzené množstvo, neboli tam tie akoby správne ako commercial procesy a operatívne procesy. A boli to výdajne, ale fungovali ako super. No a tuto sme vlastne ako otvorili tiež z nejakého strategického dôvodu ako novú predajňu s novým konceptom, ktorý by sme chceli ďalej škálovať. Pretože veľmi veríme tomu, že omnichannel práve v tejto kategórii je strašne dôležitý na to, aby sme ako sa posunuli tam, o čom som hovoril,
z tej pozície toho product providera do tej pozície ako nejakého brandu, ktorý dokáže ponúknuť zákazníkovi niečo aj v tej časti zákazníckej cesty, kedy ešte len ako objavuje ten produkt. No a typicky ako v beauty, ako vy chcete ako ovoňať ten parfém, chcete vyskúšať tú textúru toho krému, chcete porovnať, ako naživo porovnať, myslím, ako odtieň od druhého odtieňu. A takto sme to celé ako koncipovali. A je dôležité vlastne pre nás, prečo to vypadá ako vlastne ako cukrárna. My to aj voláme Candyland, by the way. Okay. Ale takže žiadne ako cukríky tam nenájdete, že jo? Ale ono to súvisí jednak s tou identitou, že ona sama je vlastne ako tak výrazná. Takže to inak nešlo urobiť. Nemohli sme spraviť teraz ako hnedú predajňu, keď máme ako rúžovo-žlutú identitu, ale ten Candyland je vlastne ako kvôli tomu, že my chceme, aby to tých zákazníkov s nami bavilo. Čokoľvek, čo robíme, to je jeden zo 4 pilierov, na ktorých sme si povedali, že budeme stáť. Tí 4 piliere sú Complex, Beauty, Engaging Brand. A engaging je tam preto, lebo všetko, čo robíme, chceme, aby tých zákazníkov bavilo. A práve kvôli tomu, aby sa ku nám chceli vrátiť. No? A práve kvôli tomu to na niekoho môže pôsobiť ako Candyland, pretože sme tam dali toľko prvkov toho engagementu, kde sa dá tvoriť vlastne nejaká interakcia s tým zákazníkom, aby mohli ako skúšať bezbreho, čo tam ako chcú skúšať, aby mohli práve objavovať, porovnávať a tak ďalej. Tak kvôli tomu sme to tak koncipovali. Neodrádza to, ku podivu, staršie cieľovky. Aj tie tam radi prídu ako k tomu zrkadlu, zoberú si nejaký produkt, začnú ho proste ako skúšať. Cíti sa ako 18 letý. Cíti sa ako 18 letý, presne tak. To je skvělý. Ve vazbě na tohle jsem si právě říkal, jaká je jako další strategie, protože máte i nějaký další země, jste ve 4 zemích, a tak tam taky došlo k nějaký transformaci, nějakým změnám. A tak jaká je teď vlastně další postup? Jestli chcete nějak jako hodně růst do zahraničí, nebo jste teď v nějakém přechodném období? Jaká je tam teď ta strategie? Tak keď sme na začiatku vlastne si odpovedali na túto ako dôležitú otázku, tak sme si samozrejme museli k tomu robiť nejaký ako framework toho, že čo vlastne chceme robiť, čo chceme, aby ten Vivantis bol, pre koho tu existuje, čo vlastne ako je jeho misia, čo ponúka. A v rámci toho sme teda urobili celú akoby novú víziu. A tej vízii my vidíme, akože tento koncept sa chceme veľmi dobre naučiť a robiť ako naprieč celou Európou. Ale na to, aby sme sa to naučili robiť, tak musíme vlastne akoby občas urobiť nejaký ako trade-off v tom, na čo všetko sa sústredíme. Keď ja som prichádzal, tak sme pôsobili v 6 krajinách. Dneska pôsobíme v 4 krajinách. A nechali sme vlastne ako pôsobnosť v Česku, Slovensku, Maďarsku, Rumunsku a Taliansko a Rakúsko sme ku podivu ako vypli. Pričom Taliansko je fantastický jako potenciální trh, jakože obrovský. A důvod byl, že jste si chtěli jako nejdřív udělat jako ty domácí úkoly a pak to tam rozbehnout. Presne tak, pretože keď by sme robili, že ešte ten dôvod, prečo sme ako sme k tomu pristúpili, tak sme sa pozreli vlastne na to, kde to ako zvládame na tých trhoch a kde sme ako pripravení. A kde je koľko práce na tých trhoch, tak aby sme akoby tam boli nejak úspešní. A kde sme najbližšie k tomu, aby sme tam boli úspešní. A Taliansko, Rakúsko typicky sme mali fakt ako veľké nedostatky v rámci doručovacích metód, platobných metód, ďalších ako operational excellence vecí, ktoré vyžadovali ako nejakú pozornosť, prácu a tak ďalej, že sme si povedali, že to zatiaľ necháme tak. Máme tu dôležitejšiu prácu, ktorej sa musíme venovať. Anyway, na tých trhoch, kde sme teraz ešte zďaleka nedosahujeme ako nejaký cap, ktorý by nás ako nútil k tomu, aby sme sa vlastne ako museli nutne pozrieť na ďalšie trhy, aby sme ako si šahli na nejaký ako ďalší market share. Takže to ako dávalo zmysel z tohto pohľadu, takže sme dneska na 4 trhoch, ale do budúcna, keď to zvládneme ako v Čechách, alebo teda v tom trhu, ktorý nám je najbližší, domáci, tak sa to naučíme robiť v zahraničí na trhoch, kde už dneska tú infraštruktúru, tie operations máme akoby nastavené minimálne ako na nejakom standardu. Netvrdím, že sa fantasticky, ale na nejakom standardu.
A keď sa to naučíme škálovať v zahraničí, tak si môžeme povedať, OK, tuto sme dosiahli nejaký cap, dajme tomu, alebo sme sa blížime, ak chceme to začať šíriť ako ďalej, tak pôjdeme na ďalšie trhy, ale je to vlastne ako len nejaký trade-off, ktorý sme si dali ako v rámci toho. Když vezmu tu novou koncepci, tak jsou tam nějaký rozdíly třeba v těch reakcích na těch trzích, že třeba někde se to uchytilo výrazně líp? Nebo... Ešte nevíme. Ešte nevíte. Pretože my sme začali takto, akože ten rollout toho brandu sme spravili všade. Všade my sme v tú dobu vlastne redizajnovali všetky weby. Čiže to není iba o tom brandu, ale je to aj o tom, že sme vlastne kompletne prerobili všetky weby. A plus sme na to nadstavili v Čechách tú komunikáciu ako layer. A toto sme ešte zatiaľ nerolovali do tých krajín. Máme v nich iba ako zmenenú identitu, komunikáciu ako na úrovni transakčnej komunikácie, e-mailovej komunikácie a tak ďalej. A zmenených tých webov. V tejto fáze sme zatiaľ nezistili, že by tam bola iná reakcia ako v Čechách. Není tam ten výsledok taký ako v Čechách, pretože tam není zapnutá tá komunikácia. Tím se dostáváme k marketingu jako takovému. Já jsem myslel, že se bavíme marketingově. Jo, bavíme, ale myslel jsem k tomu jako exekutivní možná, nebo jak to nazvat. Okay. Jak k tomu přistupujete? Protože to, co vidím třeba v Čechách, tak jste šli do offlineu, máte že nějaký outdoory v kombinaci s nějakým digitálem. Je to nějaký jakoby ten endpoint v rámci toho, že cílíme jako na mladou generaci, to znamená jako hodně půjdete digitálem, anebo je tam nějaký jako vývoj, že budete ještě přemýšlíte třeba o televizi nebo třeba na nějaký Connected TV nebo něčím takovým, okay. Jak je tam jako ten plán, ten horizont? Ona tá komunikácia, keď sa bavíme o nejaké ako média strategii, tak tá je, samozrejme sa snažíme upasovať tak, aby ako fungovala na tú danú cieľovku, ktorú sme si vybrali a v každom tom formáte, ktorý vyberáme, tak ktorý má nejaký ako má nejaký účel. A na základe tých cieľov, ktoré si stanovujeme, tak ideme po tých, ktoré tie účel spĺňajú a snažíme sa efektívne nakupovať tie médiá, ktoré ako nám to pomôžu dosiahnuť. Takže to je ten dôvod, prečo je tá stratégia vystavená tak, jak je, prečo je tam niektorý kanál, prečo tam niektorý kanál nie je. A v túto chvíľu si nemyslím, že sme dosiahli znova nejaký akože maximálny point toho, že sme vyčerpali nejaký kanál a museli by sme sa kvôli tomu, že vlastne chceme zasiahnuť širšiu celú skupinu, museli ako pozrieť do nejakého ďalšieho kanála. A samozrejme, akože treba tam robiť nejaký mix a tak ďalej, ale ten dôvod není ten, že by sme potrebovali nutne teraz ísť do televízie kvôli tomu, že sme vyčerpali vlastne ako potenciál tých kanálov, kde dneska vlastne fungujeme pre tú cieľovku, pre tie naše ciele a tak ďalej. Když ještě vezmeme Gen Z, tak samozřejmě hodně sociální sítě, že AI podobně. Je to něco, co jste museli jako hodně otočit, nebo to hodně otáčíte třeba tady tomu, nebo máte třeba vyzkoušený, že ta Gen Z jede v podstatě jako na podobném principu, že stejně jako srovnává, chodí přes Google a tak? Jo. No tak. Akože to ešte podľa mňa budú ešte veľké studie o tom. A nie je zase nič nové. Vždycky sa ako s každou novou generáciou sa menia nejak ako niektoré nákupné chovania, vôbec akože konzumácia obsahu, typu obsahu, platformiem a tak ďalej. Takže to je ako nič nové. Mám pocit, že okolo toho robíme ako relatívne veľkú paniku zrazu, že akože Gen Z je totálne nejak ako iná. Tak ako aj my sme začali, ako ja už som nečítal doma proste takto so založenými nohami, ako s otcom noviny, hej. A už sme sa pozerali ako na telku, že jo. Takže to je len akoby na okraj. Ale samozrejme ako tým pádom, ako aj my sa to snažíme prispôsobovať tomu, na koho cielíme a čím cielíme. Takže u nás sa to robilo, takže nebola tam nejaká dramatická zmena, pretože u nás sa vlastne do toho roku 24 sa nerobila žiadna brandová komunikácia. My sme nemali ako žiadnu, tam ako sa nič nerobilo. Tam to bolo ako čiste performance. A
Takže tam akože nedošlo k nejakej dramatickej zmene. Najdramatickejšia zmena bola, že vlastne presne tak, že sme ako začali konečne robiť vlastne celý ten funnel a máme nejaký ako nejaké smerovanie proste jasne vydefinované vlastne ako kto sme, čo sme, pre koho to robíme. Ještě k tomu těm Gen Z, tak samozřejmě otázka je směrem třeba nějakým jako zapojování ambasadorů, influencerů a podobně. Jak na tím třeba přemýšlíte? No je to, myslím si, že dneska pokiaľ niekto chce byť úspešný ako v cieľení na Gen Z, tak ako nutne potrebuje sa spájať s influencermi a ambasadormi. Takže je to vlastne akoby tá najväčšia časť toho našeho budžetu vlastne dneska smeruje tam. Napríklad. Takže to je ako... Je to víc než ako ten performance? To ne. Zatím ne, ale zatím ne, ale myslím si, že ono vlastne akoby v tom, nie v tej absolútnej hodnote, ale v tom akoby tom pomere, ono vlastne to není ako zdravé, to vôbec ako tak to nemá byť. No jasne. Jo, takže to by sme sa ako mohli akoby fakt ako hlboko baviť o tom, že jak ovplyvňuje vlastne ako správna brandová stratégia vlastne ako efektivitu performanceu. Jo? Jak vlastne toto celé a potom nejaká ako potom nejaké ako posilnenie tej frekvencie nákupu, jak toto celé vlastne ako vám môže pomôcť k tomu, že síce ten podiel všetkých marketingových nákladov na obrat je vlastne ako v jednotkách %, ale v absolútnej hodnote je ako gigantický. Jo? A jak má byť vlastne ako ten split urobený tak, aby to bolo vlastne akoby možné ako dosiahnuť. Jo? Pretože pokiaľ dneska máte, akože to je ako tretia najväčšia alebo druhá najväčšia položka v PNL-ke. No, ako prvá bude COGS, to znamená, že za koľko nakúpim a predám tovar. A o druhé miesto sa budú byť ako logistické náklady a marketing. Asi. A to teda fakt ako není ako to isté, pokiaľ ako mám podiel nákladov na marketing ako vo vysokých jednotkách alebo ako v dvojciferných číslach, no, alebo sa viem dostať ako na 2-3%. Ako fakt veľký rozdiel. Ještě když vlastně propojení s těma pobočkama, předpokládám, že tam přemýšlíte nad nějakým vlastně jako propojení potom do celého toho, do té retence vlastně pracování s těma zákazníkama. Děje se to už teď, nebo výhledově jako s tím počítáte, že to bude nějaký vlastně jako náběr těch lidí? Jestli jsou to jako ty první zákazníci, nebo spíš jako vidíte, že tam chodí už, když vás znají? Jak to vlastně jako funguje v celé té strategii? Pokúsim sa to trochu rozdeliť. Ako ten dôvod, prečo sme si povedali, že omnichannel dáva zmysel, nie kvôli tomu, že by sme ako verili tomu, že tam dokážeme akvírovať čo najviac zákazníkov ako v rámci do tej našej bázy v rámci ako tých predajní. Je to vlastne akoby ten zmysel je, že ten omnichannel má pomáhať, alebo teda v tom omnichannelu vlastne ako jeden kanál má pomáhať druhému a zase naopak. Akože má ho vlastne ako pomôcť zefektívniť alebo ako naškalovať podstatne viacej ako keby fungoval sám. Není za tým stratégia už len z princípu, jo? Akože keď si predstavím ako jednu pobočku, ktorú ako my máme ako fakt ako veľký trafik ako footfall do tej pobočky z toho koridoru tam prejde ako denne vlastne 20%, cez 20% ako ľudí, niekedy v sezóne. Na začiatku, keď sme ho otvorili, tak tam bolo 8,000 ľudí na 150 metrov štvorcových za 2 dní. To je viac jak festivaly. Jo, niektoré. Takže my tam máme ako fakt veľký footfall, ale ako nemyslím si, že jedna pobočka ako zmení teraz ako alebo bude mať nejaký dramatický dopad, koľko ľudí ako by sa začne ku nám registrovať a tak ďalej, pretože stále jedna pobočka. Nemyslím si dokonca ani, že aj keď ich budeme mať 30, tak teraz akože samostatný standalone case ako tých pobočiek a ich výkon bude, alebo ich ako obraty budú dosahovať obraty online. A to vlastne ako ani nemá byť. Má to pomáhať k tomu, aby jednak pre ako market, ako fun fact, akože pobočka není len pobočka, to je billboard. Akože veľký a efektívny. A tí zákazníci, ktorí tam chodia ako skúšať tie veci, nie vždycky ako prioritne nakúpia priamo v tej pobočke, na tej pobočke, ale
v oblasti a v spádových ďalších oblastiach sa vám môže, keď to pravíte správne, tak sa vám dvihnú online predaje. A vysoko dvihnú. Nám sa na chodové dvihli online predaje, tuším o 850%. Hej, no a takže to je ten efekt, ktorý za tým hľadáme. Nie je to ten efekt, akože, že priamo musíme ako teraz doručiť o 20% viacej registrácií. Anyway, to ani zatiaľ nevieme, pretože my to robíme ako hodne rýchlo. My si povieme, že 80% ako je good enough a potom zvyšok ako dorobíme. Pretože chceme tie veci robiť rýchlo, agilne. Chceme sa vlastne ako to testovať čo najrýchlejšie, aby sme sa čo najrýchlejšie dostali napríklad aj k negatívnemu výsledku, aby sme si povedali, že sme to nezvládli a zahodili to. A že ideme inou cestou. Akože nikdy som nevidel v tej mojej praxi, že by v meeting v boardroome akoby vznikol vlastne ako ten finálny nápad, alebo tá nejaká finálna propozícia, ktorá vlastne ako je tá winning propozícia. To sa nikdy nestalo. Chodíte s rôznymi hypotézami, overujete ich, robíte rýchle ako proof of concept, to je pre nás proof of concept, ten chod-off. A keď niečo nefunguje, tak ako sa toho rýchlo vzdáte a idete hľadať niečo iné alebo optimalizujete a tak ďalej. Takže toto isté robíme aj my a my tam ešte nevieme registrovať ani zákazníkov na tej predajni. Chceli sme to ako rýchlo vylančovať, tak aby sme my sme oslovili Snask približne v tom istom čase, ako sme oslovili akoby ďalšiu švédsku agentúru, ktorá nám robila ten retail koncept. A to bol nejaký kvieten alebo červen minulého roku. Ešte sme nemali ani identitu, vedeli sme, že na chodové je nejaká voľná prevádzka, ale nemali sme nič, nemali sme akože floor, nemali sme nič vôbec, ani ešte dohodnutú zmluvu s tým chodovom, nič. To bol kvieten červen minulého roku. V září sme stávali a v listopadu sme to otvorili. Celé sme spravili tak strašne rýchlo, keby sme ako chceli mať všetko vyladené a teraz, že akože toto je, že to naozaj nemusí tak byť, že to je ako sme sa trafili so všetkým, tak sme to urobili tak rýchlo, aby sme proste akoby dokázali otvoriť niečo, čo dokážeme testovať, optimalizovať a zlepšovať v čase a prípadne veľmi rýchlo prísť na to, že to nefunguje a sa toho vzdať. Ja, rozumím. No, v tomhle z toho mě ještě zajímá, jak přemýšlíte třeba, máte teď webový rozhraní, přemýšlíte třeba o aplikaci, protože konkurenti, že jo, s tím docela dost jako operujou a mají v tom docela dost velký čísla, co jsem viděl a podobně. Tak máte tam nějaký jako v planningu do budoucna z pohledu zase toho, že cílíme na mladou generaci? Je to dôležité, je to ako kanál, ktorý dneska ešte nemáme, ale ono v zásade iba ako otvoriť ten kanál kvôli tomu, aby sme otvorili nejaký predajný kanál alebo mali aplikáciu. Ako to akože není zas tak akože ten name of the game je dôležité, na akú propozíciu, ako začnete, na akej propozícii začnete tú aplikáciu stavať, alebo pretože to je veľmi špecifický predajný kanál. Vlastne ako nevidím rozdiel dneska medzi mobilným rozhraním a aplikáciou z pohľadu akože nejaké už, akože sorry, to som asi povedal špatne, keď to robíte tú aplikáciu dobre, tak je tam ako hodne veľký rozdiel, ale akože v tom základe, v tej hygiene, akože to, čo to má obslúžiť, tak tam akože vlastne nie je dôvod na aplikáciu. Spíš ty akviziční náklady, že jo, potom. Presne tak. Ale ako v prípade, že len akoby urobíte copy-paste toho mobilného rozhrania do aplikácie, tak ako zrazu ako akvizičný náklad, ako tomu sa nevyhnem, pretože toho zákazníka budem musieť nejak ako tam dostať, si tú aplikáciu stiahne a za to zaplatím ako niekomu, cez koho som ho tam priviedol. Prípadne zaplatím tomu zákazníkovi nejakú incentívu, aby si to vôbec akože prvú slevu, kupóny a tak ďalej. A dosiahnem to, že ten zákazník bude mať aplikáciu v telefóne, ale neotvorí ju proste ako ani rok, možno ani roka pol, pretože ako nebude mať ten dôvod. Takže my potrebujeme dať tomu zákazníkovi dôvod. Prečo by mal otvárať našu aplikáciu, či už skrz nejaký engagement alebo nejakú added value, aby do nej chodil. Takže
To je ten dôvod, prečo sme to doteraz asi ako nemali. Nemôžem teda hovoriť za ľudí, ktorí boli vo Vivantize pred mnou, ale ako ja som vlastne ako rád, pretože keď sa dostaneme za veľmi krátku dobu do bodu, že máme vyriešené ako také tie hygienické veci a dostaneme sa k bodu, že vlastne akoby vieme, čo je tá naša zákaznícka propozícia pre aplikáciu, tak môžeme vlastne ako urobiť hneď, nemusíme ako nič meniť, nemáme tam nejaké legacy systémy, nemáme tam nejaké, takže môžeme sa relatívne rýchlo znova vlastne ako pohnúť a relatívne rýchlo vylančovať niečo, čo bude dávať zmysel. OK. Když jsi přicházel vlastně do Vivantisu, tak předpokládám, že s tou transformací byla i datová transformace nějaká. Jestli mi popíšeš, čím jste třeba prošli, nebo ještě procházíte v rámci tohohle? No ešte stále procházíme, není to ako, to fakt není ako popri tých všetkých veciach, ktoré robíme, tak není to niečo, čo by sme chceli určite ako podceniť. A tá situácia, no tak myslím si, že to veľa podobne veľkých, možno aj menších firiem ako pozná. Klasika proste ako chodili tam ako faktúry po schodoch hore dolu, ako s košielkami ešte. Datové pohľady, tých tam bolo spústa. Nebolo to tak centralizované třeba? Bolo to centralizované, nebolo to úplne ako prioritizované, nebolo to ako štrukturované a tak ďalej. Aj keď teda ten tým, ktorý sa o to stará, tak sa fakt snažia akoby mať ako... A tá šírka a tá hĺbka tých dát, ktoré tam akoby boli k dispozícii, je fakt akože fenomenálna, že akože tam určite ako tá firma nestradala, len akože bolo ich už toľko, aj tých reportov a všetkých ostatných vecí, že vlastne ako tí jednotliví konzumenti už ako sa jednak ako niektoré sa vôbec neotvorili ako pol roka, čo znamená, že asi boli zbytočné. A v niektorých boli ako rôzne neočistené akoby data, že akože tuto sa pozeráme na nejakú hrubú maržu, tuto sa pozeráme na nejakú hrubú maržu, ale nie sú to rovnaké zdroje tých čísel a tak ďalej. Takže na tejto úrovni to bolo síce OK, ale napríklad stále to fungovalo, takže nebol tam žiadny datový sklad. Žiadna medzivrstva. Dneska vlastne akoby keď chcete napríklad ako začať pracovať ako s AI a nechcete to AI pustiť úplne rovno do toho ERP systému, čo ako neodporúčam úplne zatiaľ, tak ako potrebujete mu dať nejaký priestor, v ktorom sa môže pohybovať a môže vlastne ako pracovať. Takže pripravujeme teraz, že máme datový sklad, ale všetky tie napríklad ako pohľady datové, ktoré dávajú zmysel a niektoré nové, tak namiesto toho, že bola niekde naprogramovaná priamo pumpa, ktorá si šahala vlastne ako do toho ERPčka a vyťahovala to rovno do nejakého ako Power BI alebo niekde, tak sa to posiela akože do nejakého datového skladu, potom ako na transformáciu tých dát a potom až sa vlastne ako s tým bude pracovať. Až sa dostaneme akoby na úroveň, ale tiež to závisí od vlastne ako maturity tých užívateľov a tých vlastne ako ľudí v tej firme a z tých zamestnancov, ktorí s tými dátami pracujú. Ako veľmi je vlastne ako túto demokratizáciu dát dokážu využiť vo svoj vlastný prospech. Yeah. No. A chceli by sme sa dostať vlastne do stavu, kedy to je napríklad akoby konverzačne na úrovni vlastne akoby nejakého AI asistenta alebo AI vlastne agenta, kde ten užívateľ môže, tak jak dneska komunikujete s ChatGPT alebo s Claudom alebo s nejakým ďalším LLM-kom, tak aby ste s ním mohol vlastne akoby riešiť tieto veci. Takže takto, ale že akože dostávame sa z bodu, kedy ako chodili faktúry po schodoch hore na košilkách, až do bodu, kedy ako môžete fungovať v rámci ako nejakého konverzačného nástroja, ktorý vám vlastne ako pomáha pozerať sa na tie ako datové, akože na tie insighty z tých dát. Bez toho, aby ste napríklad potrebovali niekomu zadávať report. Čiže takto chcem, aby ten report toto chcem, aby vypovedal. No, tak položím otázku. Čas, co potrebuje. Tak, položím otázku a vlastne to mi to vyťahne. Takže takáto veľká medzera
ktorú sme sa snažíme teraz ako transformovať. Ale znova, akože ono je to dobré a zlé, to je akože taký príklad toho, že rumunského internetu, jo? Že vlastne ako tam má fakt akože rýchly internet. Ale prečo? No pretože preskočili tie vývojové fázy, kedy vlastne ako tie ostatné krajiny ako vyspelé, tak už ako mali ten internet skoro a už tam majú nejakú infraštruktúru, už to není také jednoduché to meniť a tak ďalej. Oni to preskočili a rovno išli ako do nejakého nového riešenia. A my sme v tejto istej fáze. Tím se dostáváme k řízení firmy. Tady mám pár takových otázek zajímavých ohledně toho, protože že Vivanty se na trhu už docela dlouho. Co tam vidíš jako největší výzvu v tom řízení těch lidí? Řízení lidí? No v prvom rade potrebujete mať vlastne akoby ľudí, ktorí veria tej vašej vízii a sú ochotní minimálne počúvať tú stratégiu a potom začať akoby naozaj akoby na nej makať. Pretože ja môžem mať víziu, stratégiu, môžem sa snažiť ako koľko chcem, ale ako neurobím to sám, to sa nedá. To ako nikto neudelá sám, pokiaľ teda sa nepresunieme o 3-5 rokov ďalej a zvládnu ako všetky pozície nahradiť ako agenti. Jo? Ale to proste ako nejde. Takže najväčšia výzva pre mňa je, akože, že vždycky je najťažšie vlastne preklopiť tú stratégiu do tej exekúcie a neísť iba po povrchu. To znamená, že nemôžete ísť iba po povrchu ako s tými ľuďmi, ale musíte ako ísť ako za nimi, pochopiť to, čo oni ako robia, ako to dneska robia a čo musia zmeniť na to, aby vlastne ako to celé klaplo a tá vaša vízia, misia pre tú firmu a tá stratégia vlastne ako, čiže ak sa dostanem z toho bodu A do bodu B, aby to celé klaplo. A to je asi najväčšia výzva. A není to len moja najväčšia výzva, myslím si, že to je ako veľká výzva ako naprieč ako rôznymi firmami jednak, akože niektoré firmy si nevedia ani zodpovedať tie základné otázky úplne na začiatku, čiže pre koho tu sme, komu to bude chýbať, keď to zajtra zatvoríme a tak ďalej. Ale aj keď toto zvládne, akože na to sú konzultanti, takže to si ako niekto môže ako teoreticky nakúpiť, čo ešte ako ďalej od tej exekúcie. Takže ale musíte ísť proste, takže najväčšia výzva je to potom ako zexekuovať, naučiť tých ľudí vlastne ako robiť tie veci tak, aby vlastne ako by to smerovalo tým smerom, ktorý vy ukazujete. Mindset, že jo, kolem toho. To je brutálne tá zmena mindsetu. To je akože, len keď ako si to predstavíme, alebo si akože povieme taký ako malý príklad, ja ho hodím dosť často, tak neviem, či to bude zase zaujímavé, ale tá naša vízia vlastne akoby definuje ten Vivantis ako beauty špecialistu, vy ste to spomenuli akoby na začiatku. V konkrétnych kategóriách. Beauty špecialista pre nás znamená, predávame iba produkty, ktoré zlepšujú to, ako sa cítim, zvyšujú moje sebavedomie zvonka znútra, pretože to si myslíme, že je úloha beauty. A to znamená, že toto je definované v tej vízii, toto je definované v tom frameworku, toto je definované v tej stratégii, pretože sme si definovali, na akom trhu fungujeme produktovie, teritoriálne, ale aj zákaznícky. No a teraz si predstavte, že máte v tom týme akoby nejaký tým nákupčích, ktorí ako nakupujú tie tovary a oni dovtedy, kým vlastne ako to sa nedefinovalo, tak akože intuitívne tušili, že kde sme asi, predávame nejaké kategórie, že bolo ich 6. A majú sa rozhodnúť, typicky nákupčí, ja fakt to nechcem akože teraz, aby to zobrali špatne, to vôbec, že to tak nemyslím, ale ako dobre sa na tom ilustruje, hej. Že ten nákupčík, ktorý funguje v segmente hodiniek, pretože my to bereme ako hodne širokospektrálne, preto je tam ako komplex beauty. Čiže aj nejaký doplnok módy môže zlepšiť celkový ten môj akoby pocit zo seba, nielen ako krém alebo parfém alebo nejaký výživový doplnok. A môže vyriešiť tú moju potrebu v rámci toho beauty. No ale toto tam definované nebolo, takže akože keď mám alokovať ten kapitál tej firmy do nákupu akože produktu hodinky, akože ja neviem, nejaké Calvin Klein hodinky, proste klasické hodinky, ktoré nie sú nejak špeciálne drahé, proste ako môžem si ich zobrať na akúkoľvek príležitosť, alebo mám kúpiť nákup na stenné hodiny.
keď toto definované nie je a ten nákupčí ako nechápe tú stratégiu, až ten nákupčí, že nechápe tú stratégiu, ten človek, ktorý to priamo robí, tak sa rozhodne na základe nejakých ako dát, super, v tom lepšom prípade, v horšom prípade ako intuitívne, ale povie si, no tak nástené hodiny, čo ja viem, dajme tomu, že majú vyššiu maržu, tak ako kúpim tie. No ale to je ako špatne, že jo. Takže pokiaľ to tým ľuďom nevysvetlíte, tak to nedáte im do ruky nástroje, na základe ktorých sa môžu rozhodovať úplne správne a to sa netýka len výberu tovaru, to sa týka aj konkrétnych ako produktov, ktoré nakupujú podľa nejakých výkonnostných parametrov, podľa rôznych vecí, tak to fungovať ako nikdy nebude. Takže ten najväčší challenge v rámci riadenia ľudí si myslím, že je v tom ako pomôcť tým ľuďom, aby vlastne akoby robili tú exekúciu podľa tej nejakej stratégie a toho smeru, ktorú vám ako udávate. Co se bavili, že máš zajímavý pohled na remote kulturu versus kanceláře. Ja. No tak na to sa napijem. Tak... Remote kultúra, jo? Akože ja som není úplne ako zastancom ako home officeov. A z jednoho alebo z niekoľkých dôvodov. Akože prvý je ako ten môj ako taký akože osobný. Ja sám akože nechcem pracovať doma. Ja chcem ako výjsť medzi ľudí, chcem sa s nimi rozprávať, proste chcem s nimi mať takúto interakciu. To sa nedá nahradiť akože ničím. Ešte si pamätám taký super moment. To bolo, že ono to ako vystrelilo samozrejme po covide úplne najviac, že jo. Alebo teda v čase covidu a potom sa toho firmy nevedeli zbaviť po covide. A si pamätám, ja som v tom čase bol v Allegre a ja som tam lietal každé 2 týždne. Dosť často som bol vlastne ako vo Varšave. A keď som tam prišiel, mne tam dali ako relatívne veľký tím. A keď som tam prišiel, tak tam nikto nebol. Všetci boli doma. Tak si robíte prdel proste, tak akože ja prídem, akože viete o tom, že prídem. Dojdem do tej akože veľkej, akože do toho veľkého priestoru, kde ako majú byť a pritom tie kancelárie boli tak krásne. A tam nikto. Proste tak som ich začal troliť na Slacku. Som im posielal také tie memečka, akože, že ak som tam smutný, tam niekde sedím v rohu sám. Tak potom prišli, to bolo super. Ale akože ja si myslím, že to vlastne nikomu nepomáha. Keď dneska sa bavíme o tom, že akoby mladšie generácie ako sa nevedia sústrediť, majú podstatne zvýšený proste ten pocit ako anxiety a tak ďalej. A samozrejme sú za tým ako už dneska díky Bohu proste ako štúdie, ktoré ako ukazujú na tie ako dôvody, či už sú to sociálne siete, device a tak ďalej. Ale toto je jeden z nich, ten sociálny aspekt. Takže to, že sa prejdeš tú pol hodinu do tej práce na čerstvom vzduchu, tak to akože ti iba pomôže. Tak akože fakt akože, že vstaň z tej postele, upracujú, akože bude super, keď si ako dáš vlastne ako zo seba to týždňové pyžamo a choď sa prejsť do tej práce, to ti strašne pomôže. Choď za ľuďmi, ako rozprávaj sa s nimi, to ti tiež extrémne pomôže. Takže to strašne pomáha. Takže úplne najviac milujem akože, že home office a vypnutá kamera na meetingu. Taky to úplne viem, čo sa tam deje. No, úplne viem, čo sa tam deje. Takže není som akože toho zastanca a nie je to kvôli tomu, že by som ako niekomu chcel upierať ako nejaký. A my máme home office, však ako... A jak to máte třeba nastavený? Je to tým od týmu, je to na manažerovi. Chápem to v nejakých prípadoch, keď my dneska ako fungujeme na rôznych miestach, nie sme len v Chrudi, my už sme aj v Prahe. Máme CCO, typický príklad, ktorá žije úplne niekde medzi, akože v strede medzi. No tak akože je mi jasné, že keď každý týždeň vlastne ako každý deň v týždni sa premiestňuje z jedného miesta na druhé, raz na meeting proste s klientom, raz za týmom proste v Chrudimi, tak keď ide odpoledne niekam ako na meeting v Prahe, tak ako zostane ako doma, pracuje z domu a potom ide na ten meeting ako, tak úplne vôbec s tým nemám problém. Ale myslím si, že riešime vlastne ako dve veci. Že jedna je akoby taká racionálna, že kedy dáva zmysel odkade pracovať a druhá je akože nejaký benefit home office, čo to je. To fakt ako tomu nerozumiem, akože na čo to vlastne ako je, akože že
No. Takže tak, no mám na to ako vyhranený názor, no. Že well-being asi není úplně něco, co... Nie, tak ja som teraz strávil ako mesiac ako zatvorený na chalupe vo Fínsku, hej. Pri jazere, v lese. Takže akože to, keď sa bavíme akože o tom, že človek sa potrebuje... ja teda nemal som iba celý mesiac dovolenku, ja som tam pracoval akože nejaký čas toho, ale keď človek potrebuje vypnúť, cíti, že proste ako to je zdravé. No, tak to je to v pohode. Ale to není veľmi, akože ja si vôbec nemyslím, že home office mi pomôže vo wellbeingu. Jasně. Právě naopak. Já to mám taky podobně z covidu, že pro mě to bylo peklo dělat z domova. No, takže to je celkom fun. Super, tak naplnili jsme hodinku. Díky moc za to, že jsi dorazil, bylo to super a zase díky příště. Díky moc. Čau. Díky, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám to líbilo, dejte like a sdílejte nás na sociálních sítích.